Špinavec, buzerant. Danko sa včera v telke nechal počuť a dneska na Exprese na obed s Braňom Závodským hovoril o tom, že mali by sme zrušiť zákon o dlhovej brzde a mali by sme začať Slovensko konečne poriadne zadlžovať. A ja keď som to vypočul, tak pozerám, že čak on nie je normálny. Že on 4 roky tu rozkráda Slovensko aj so svojou slovenskou akože národnou stranou, teda skorej strakou. A teraz ako pred voľbami zistí, že rozpočet prázdny, veľká jama, tak akože chce to zahrábať a ľuďom zalepiť oči, že požičiame si prachy a vlastne ľudia sa nebudú pýtať, že kto to rozkradol. Tak sme mu dneska kúpili letenku do Grécka a normálne slušne som mu išiel po hlasovaní to odovzdať. Však teda, keď už teda hovorí o gréckej ceste, tak nech si to oskúša, nech sa opýta tých ľudí, ktorí teraz ešte 11 rokov po kríze, tam je 17% nezamestnaných v Grécku. Ľudia, ktorí akože dosť trpia na to, že mali takýchto debilov ako Danko za politikov, ktorí ich akože neuveriteľne zadlžovali. No a dal som mu to raz, hodil to po mne, dal som mu to druhýkrát, hodil to po mne a potom hovorí, že vypadne ty špinavý buzerant. No čo už, aspoň vieme, ako sa máme v Národnej rade vraj slušne vyjadrovať, lebo tento tu hlavne, tento tlk rozprával o tom, že mali by sme byť slušní a morálni a neviem čo. A takto sa správa v priamom prenose predseda Národnej rady k obyčajnému poslancovi. Čaute, bojujeme proti zlodejom ako Andrej Danko neustále.